to sleduje portál Izlab.sk, alebo naše sociálne siete určite zaregistroval, že spoločne s Ivom Pavliskom sa nám podarilo kreovať sieň slávy kulturistiky a fitness na Slovensku. Do tejto siene prebežne zaradzujeme nové a nové mená, píšeme články, ktoré nám približujú históriu kulturistiky a fitness nielen na Slovensku a aktuálne novým členom sa stal kulturista, ktorého si nesmierne vážim. Svojho času tento kulturista bol považovaný za nesmierny talent už v juniorskom veku, ja iba pripomeniem, že bol to prvý z juniorov z Československa a zo Slovenska, ktorý sa zúčastnil, bolo to ešte v roku 1970, aj bývaj majstrovstveho sveta. Meno tohto borca je Boris Plintovič a ja pána Plintoviča mám aktuálne na telefónnej linke, takže poďme hneď prvou otázkou. Ako si pán Plintovič spomínate na svoje začiatky v kulturistike? To bolo čistá náhoda. Ja som bola kedy ešte ako ja 14-ročný, tak nejako... Pokokoval po, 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 nejakom športe. Bol som najmenší v tríde, najľahší, takže to bolo také nejaké. Veľmi ťažko možno vo fotbale do bránky a do videnia. Ale potom ma raz na ulici zastavil môj suseda asi z ja Ramilo, do tri baraky vedľa, že či by som nechcel cvičiť s činkami, ja som tam vôbec nič nevedel, absolútne. On už bol vidieť, že niečo robí, No tak som povedal, že však dobre, tak som začal k nemu chodievať. V byte mal takú, takú, takú maličkú služkovskú miestnosť, kde sa vošla jedna činka ani nie na šírku, pretože to bol moc, moc veľká tá No a bol tam mal urobené jedné vrátry, jedné bratla. Vrát, vrát, no a tam som začal cvičiť, tak by som povedal, že nezáväzne. A potom vychádzal e, v tej dobe jeden taký časopis Príroda a spoločnosť a bol tam článok o americkom kulturistovi Larry Colbertovi s poznámkou, že reakčná filozofia, pseudošport, veľké nafuknuté svaly, žiadna sila a podobne. No a v tom momente som si uvedomil, že však už chodím cvičiť nejaký mesiac, dva, a ona tá sila stúpala hore, tak neviem, že či je to pravda, čo píšu, alebo nie, ale niekde je asi problém. No tak som sa do toho trošku viac ponoril a s týmto kamarátom som trénoval tak, že keď som začal cvičiť, som mal 54 kg a meral som 168 cm a v podstate na, na sklonku mojej kariéry o 4 roky na to, lebo tam bola krátka kvôli zraneniu, tak o 4 roky na to som mal 94 kg a 171 cm výšku, takže ten rozdiel, ten každý rok 10 kg na hmotnosti bol pomerne veľký. A no, to boli tie začiatky. Takto. Súhlasím, ja iba objasním na L Leroja Kolberta, ja si pamätám. V podstate, keď mm -hmm. som začínal ja s kulturistikou v 78-79 roku, No, to boli prvé 50 ruky, a to presne písal. Presne, ruky presne, svete, no. presne. u nás sa vlastne v Činkárni hovorilo, že on sústredil sa na tie ruky kvôli tomu, že je údajne vozičkár, až neskôr som sa dozvedel, že... Áno, on mal haváriu na motorke a on s nohami mal to vôbec. Tak, tak, čiže vozičkár nebol, ale že mal problém s tými nohami kvôli, kvôli tej uh, e, takže... Áno. áno. Odpovedť na otázku, ako, ako si sa dostal ku kulturistike už... Mám vyslovene náhodou a zo zvedavosti. A proste mi nesedilo to, čo sa písalo a to, čo som zistioval na sebe. Rozumiem. Že Ako vyzerali tréningy Borisa Plintoviča, keď vlastne začínal s kulturistikou a potom, keď vlastne každý rok sa zlepšoval tých 10 kg. To by ma zaujímalo takisto. Podstatne nejaký veľké rozdiel nebolo. Cvičili sme 6 krát do týždňa systémom obdiel, 3 cviky, na každú slovo partiu, čo je poviem príkladným podiel, proste chyba plecia, kultúrový ramena, ruky, nohy, brucho každý deň. No ja to sa dneska diví, že ja hovorím dneska chlapcom vo fitku, že počúvajte, keby ste trénovali, trénovali tak ako my. A e, každý tréning by trval minimálne 3 hodiny, lebo som cvičil 60 a 70 sérií, tak by ste skapali do mesiaca. Ako <laughs> vyzerala vaša strava, prezrate? Strava, ako socialistická strava. To znamená, že v tej dobe žiadne proteíny neexistovali, žiadne steroidy z začiatku 70. rokov neexistovali. Vedelo sa akurát, že istý prdiskár švedský Richard Bruch bere nejaký Dianabol a popisoval to v jednom článku, že bol takisto agresívny, že v noci sa zobúdzal, chodil po meste a prevracal auta. No, takže sme vedeli, že Boh vidí, čo to je nejaké ale to nebolo dostupné, takže na nič takého neexistovalo. Takže stráva existovala, aspoň z môjho pohľadu, veľmi jednoduchá. Každé ráno pred školou som bežal do tlačiarne, kde som mal pripravené dva 10 kilové balíčky z rotačky z novým, ktoré nemohli ísť kvôli vyfarbeniu do predaja. Hej. Tie som zobral, bežal som do zberu, tam som to odlozdal, bolo prístať hálenie za 1 kilo, čiže som mal 10 korun každý deň. Za tých 10 korun som si kupoval kilo tvarov, kupoval som si mlieko a kupoval som si vajíčka. To znamená, že denne som idol to pol kila až kilo tvarov, podľa toho ako kedy, He, 15 až 20 vajec a mlieko. To bola strama, v školskej družine, grenády, je vlastnú tani, knedla, Čiže nie kultúrizická strava, no a moja mamina bola pomerne chudobná, takže doma to nebolo nič lepšie. Takže toto bola vprava uh -huh. Ako sa pozeralo to vaše okolie na vás? No to, to bolo také, že sa divili, že jak, jak rýchle sa človek mení. To si pamätám, že to moja teta mi hovorila asi po dvoch rokoch, že Borisku volá, kedy mal také pekné, hladké telo a teraz si sa má hrča. No, takže v tej dobe to bola atrakcia. Hej, v tej Bratislave bolo možno, ja nechcem, nechcem preháňať, 30-40 chlapcov to ich cvičili. To, no, to bolo úplne také, že sme sa všetci poznali, nikto nič pred nikým netajil, vymieniali sme si tréningové metódy, nápady, štýly tréningu, stravovania, Takže. Tak, také veľ, veľmi amatérske, z dnešného pohľadu nepochopiteľné, no ale fungovalo to. No ja hovorím, že pokiaľ je telo mladé a má dostatok stravy a odpočinku, tak dokáže všetko. Ako začala tá vaša súťažná kariéra? To mi ešte prezráte? Ako začala? Asi po dvoch rokoch, to znamená, že keď som mal 17, tak sme si v našom klube, lebo ešte nemal tom na jednota, nič, sme si povedali, že urobíme si súťaž v kulturistike. No a boli robili sme to v takej pivnici, kde bola hniená podlaha, kde dvaja kamaráti doniesli dve svetlá od, od, bratov, ktorí boli fotografii. To bolo vlastne osvetlenie z bedničiek, z, z zeleniny sme si robili pódium, na to sa hodilo, hodil koberec, aby človek nestal na tom dreve. No a robili sme klasicky, ak vtedy bolo zvykom, že súťaž obsahovala aj silové disciplíny, čiže drep, tlak, aby sa psovi zhyb. Tak sme si proste to dali ako podmienka, prvá časť. Druhá časť bolo pozovanie pri gramofonovej platni a takomto osvetlení diváci boli chlapci z klubu a z celej ulice, pre nich to bola atrakcia pamätám sa, že ešte vtedy mi hovorili pred súťažou, že Boris, že chod si kúpiť nejakú cenu, lebo ty to určite vyhráš si najlepší. A tak som išiel do obchodu a kúpil som si za, 30 korun takú valíčku. To bola prvá cena. Čiže zvýťazí. Prvé začiatky. No áno, hej, to boli začiatky, to som asi 17 rokov. No a o rok už bol, bola zase úplne inakšia forma. Tak som chcel ísť na normálnu súťaž, ten sa súťaž vždy, takže to musel byť Mastrovstva Západoslovenského kraja, tady išli postupovali na Mastrovstva Slovenska a tady bolo zase postupovanie na Mastrovstva Československa. No, takže na z Západoslovenského kraja som chcel súťažiť za Lokomotíhu. boli, tam boli tí spierači a zápasníci, tam bol aj Durovišný, aj Pipasy, Gokša, to, to bola tá partia z znáva. No, že som mal problém, že keď mi vypisovali registračku do telovekovej jednoty, pretože bez toho, že by nik nebol nikto registrovaný, nemohli na súťaž, tak ja som mal problém, lebo som ešte mal 18 rokov. To bola až od 18.00, tak som si prepísal rok 1951, čo som narodený, tú jedničku na konci na nulo, bol som 1950, čiže viac menej pod som sa dostal na prvú súťaž, že som vyhral. Rozumiem, čiže ak dobre počítam láve. to bol 69. Aha. rok? To bol 60, eh, 69. rok. Uh, pamätám si, lebo písal som aktuálny článok o prvých majstrovstvách Československa v kulturistike, ktoré sa odhorali v PKU Bratislava. Boli ste sa tam pozrieť aho, ako divák? Bolo som sa tam pozrieť ako divák, hej, hej. Bolo to také pre mňa úplne, som povedal, ako slúzev sveta. Uh -huh a zaujímavé, máme, že vtedy okrem týchto, týchto chlapcov ľudí robíš pipasy, gokš a anti a podobne. Som tam videl aj, aj ľudí, z ktorých som, nikdy som nepredpokladal, že trénovali vtedy. Ale to, to boli športovci, ktorí robili aj atletiku, takže mali trošku k tomu silovému tréningu aj blízko pomať. Rozumiem. Ja si pamätám, že keď som začínal s kulturistikou, tak uh, blízky, alebo bližší mi boli chlapci a borci, ktorí boli vekovo mladší. Spomínam si, že na tých prvých majstrovstvách Československa, ktoré sa odohrali 24-25 maj 68 v tom PKO Bratislava, súťažili aj juniori a zvíťazil tam Peter Uriček. Spomínate si na Urička? Áno, samozrejme, samozrejme. Samozrejme, spomínam aj na Peťa, aj na Ivana, ktorú žiaľ bol nie medzi nami. Tak, tak. Čiže v 69. to bola prvá vaša súťaž a ja potom áno. v tých svojich poznámkach veľa o vás nemám, ale mám poznačené, že so, so vstupom Československa do IBB vy ste boli spoločne s ďalšími ako junior na majstrovstve. Áno, potom boli o, o, boli na majstrovstva Československa v Brde. Tam som bol ešte tiež junior. To bolo v 70. roku. A potom Šanju Bačínsky, čo bol ako štátny tréner zostavil reprezentančné e, družstvo po týchto majstrovstvách, lebo na tých majstrovstvách bol, bol aj Ben Weider, od neho mám ešte aj fotku o keď som víral. A zostavil vlastne družstvo, kde bol Laco Klery z Košíc, kde bol, e, bol e, Maniu Juraš z, e, z pozemných z Bratislavy, kde bol Bož Divilek z Otrokových a bol som ja. Čiže sme boli vlastne štyria prví reprezentanti vôbec zahraničí na mestu Univerz. To bolo v Belehrade, v Sejdesrodu. Uh, Belehrad, Jugoslavia. V podstate to bolo, bolo, už ako v úzovkách západný svet. Uh... Áno, to už bol západný svet. No. tam došli v podstate, ja som bol v kategórii Šak Sajbs, som ešte aj fotku mám nejakú. Šak uh z huh bol mojej kategórii. No bola veľká hviezda americkej kultúry. Tak, to bola fantastická hviezda. No a, v a veľmi dobrý klave. Ako ste vnímali tú cestu do Belehradu? Ako prebiehala tá cesta do Belehradu? Pozaicky. Na nádraži v Bratislave sme si prevzali reprezentačné teplákové súpravy, ktoré by boli samozrejme použité. Podpísali sme prevzatie. <gry> Išli sme vlakom. V Belej rade sme vystúpili na stanici a Šanič Bačínsky povedal, že ide zlo nejaký taxík, mm -hmm. kde sa dopravíme do toho strediska a práve prišiel vlak že z Paríža, vystupovali ľudia a naraz sme videli takého Černocha, neskutočne skutočne veľkého, s neskutočným rudníkom rukami. Vedľa neho išla černá dievčina a tento Černoch držal dva veľké kufre a to nie aj tej devčine. A eh, Láco Kleričko len skošítal, že, boha, keď sú tu takíto nosiči, akí budú tí kulturisti asi <sam> na tej súťaži. Yeah. A potom sme zistili, že to bol vlastne Serena Brad, ktorý pričestoval. Takisto veľká hviezda svetovej kultúry. No to bola fantastická hviezda, to ja dodnes uvádzam, že to, to bol človek z inej planéty čo sa na si estetiky a všetkého. A súhlasím, súhlasím. On bol, on bol, vtedy, on bol vtedy, sekretár pre Európu aj v BB V tom čase. Spomínam si na to. Uh, no. aký priebeh mali majstrovstvá sveta? Aktuálne tie majstrovstvá sveta to je mega podnik, je tam množstvo kategórií, registrácia, váženie, meranie, to je, to, to je zdlhavé. Uh, športovci musia zaplatiť nejaké štartovné poplatky, musia si zaplatiť v tom štartovom poplatku je zabezpečenie už ubytovania a strava. Ako to bolo v tom roku 1970 v tom Belehrade? Ja neviem, kto to tam platil, že či to bolo, či to platilo zväz, to ubytovanie alebo nie, tak cestu určite platili vlakom no, zo zväzu z ČSTV, mm -hmm. ale e, napríklad váhové kategórie vtedy neexistovali, vtedy existovali iba výškové kategórie, či nás merali. Ja ešte aj dneska hovorím, že tie výškové sú stále Stále mi je tak nejako e, cnem e, duševne za tým, že boli, boli z mojho hľadiska, nemusí byť správne, boli objektívnejšie. Lebo je rozdiel, či vedľa seba postavíte e, pretekára, ktorý má 170 výšku a váži 105 kg, alebo vedľa neho postavíte pretekára, ktorý má 105 kg a má výšku 175 Tak ten druhý je automatický. Je, je na to podstatne horšie, lebo to množstvo tej váhy na tú výšku sa stráca, keď je to malé a oproste to vyzerá o mnoho viacej v rozvoji. Takže tá kategória, čo sa dneska tá už dávno propaguje na váhové kategórie, z môjho pohľadu nie je spravodlivá. je výšku a postavíte dvoch príbližne rovnako vysokých a hneď vidíte ktorý má lepší rozvoj, ktorý má lepšiu vyrysovanosť, ktorý má väčšiu túmernosť, pretože je predpoklad, že tie rovnako vysoké postavy budú mať približne asi rovnaké hej, dĺžka trupu, končetní a podobne, než keď postavíte toho 170 cm a vedľa neho 185 keď si dobre pamätám, tak IBB tie hmotnostné kategórie zaviedla v 77. 78. roku. Áno, keď tu teda bol Lucius Sustanič, čo bol sekretár IBB svetový, tak on bol, on bol pôvodom tiež nikde z Vyoslávie. On vtedy hovoril, že to ešte nevidel tak prepracované súťažné pravidla, ako sme ma mali my. U nás v Československu sa súťažilo až do konca 80. rokov v výškových kategóriách. Ja si pamätám presne Prvé majstrovstvá Československa, ktoré som videl na vlastné oči, to boli v 84. v Košiciach, a. ktorý do 174 cm sa zišiel kus jablonický. A. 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 bol tam uh, Jasčepský, samozrejme Libor a. nážik, Vladová A Všetko, per, všetko perfektný, perfektný kultres. No v 70. som potom vyhral absolútneho majstra v Košiciach a to bol ten rok, keď sa potom išlo na Ambiestudinvers. Tak. Tam som v Košice ako, že bez o kategórií, či juniorská, musmuska alebo výškové, sa zrátali body, a kto mal najviac, tam bol absolútny víťaz. Presne, to si pamätám, lebo ja som pozeral staré ročenky, ja som nerozumel, v tom čase som kulturistiku už nesledoval, som mal ešte iba 6 rokov, ale som nerozumel, že ako sa vyhlasoval absolútny víťaz a tam som vlastne pochopil, že porovnávali sa bodové zisky z jednotlivých kategórií. To znamená neporovnávali sa jednotliví súťažiaci, ale len bodové. Presne tak. A kto mal najvyšší počet bodov, lebo tam najvyšší počet bodov znamenal, že to je ten najlepší, tak ten sa stal absolútny víťaz a vy vlastne ste získali najvyšší počet bodov v kategórii juniorov. Ten najvyšší počet bodov rozhodol o tom, že vy ste sa stal absolútny víťaz. Dobre hovorím. Presne tak. Čo sa dialo ďalej s vašou súťažnou kariérou? No, som potom e, trénoval ďalej, chcel som ísť e, druhý rok e, na polie Mystery Universe, bolo v Paríži. To sa konalo približne v roku, septembrí, v nejakom termíne to bolo v septembrí. A aj som sa pripravoval s tým, teda, že tento rok už sa musím postaviť na bedni, ako sa hovorilo. Uh -huh. Takže som toto investoval. Veškerý čas, peniaze, mal som kamaráta, bol jeden výborný kulturista v Dubíci, tam bol veľmi dobrý klub, tam bol Vlado Miško, ten aj nás potom reprezentovala. Tak jeho otec robil v Ilave na Bitungu, takže som bol dva týždne, som žil u Vlada Miška v domácnosti. Jeho otec nosil stále sviečkovicu a sa iba vajíčka, sviečkovica šala, čierna čaj, vajíčka, sviečko, čierny čaj. Vajíčka, svíčkovicu, svíčkovicu, tam som si urobil naozaj ako, že na tú dobu, až tú najlepšiu formu, lepšiu ako som mal pre tý rok v Belenrade. Uh -huh. Len v júni som dostal povolávky Ruska na vojnu. Uh -huh. A som išiel na vojenskú správu, že som žiadal, aby mi to preložili až na jeseň, no boli dva termíny. Jeden bol júlový a jeden bol oktoberový na vojnu. Ostredie mi to dali na október. No a oni mi vtedy povedali, že prečo, hovorím, no lebo idem na mestrovstvá sveta do Paríža, no a ten prostredník mi hovoril, my vám urobíme taký Paríž, na ktorý do smrti Aj sa tak stalo. Išiel som na vojnu, tým pádom som mal jedinú možnosť, jak sa dostať niekde v činkám. Bola Dukla Banská Bystrica. Jeden z námi mi vybavil, že som sa do tej Dukly dostal. A prvý týždeň som tam nastúpil k spieračom. No a tam som musel robiť takú, také kvalifikačné preteky, lebo sa zareďovali do výkonnosti kategórií. Uh -huh. Bola jedna, jednotka, dvojka, trojka. V tej prvej kategórii boli chlapci, ktorí bol, mali tomu na, príklad, pri tom testovaní najhoršie výsledky, tak tí mohli každý deň po službe chodiť cvičiť do činkárne, hejščinkov, veľkou, tako spierači, ňu uh -huh. To bola druhá, druhá kategória, kde už ste mohli chodiť cvičiť po tom zamestnaní vojenskou, čiže poby po rozchode o štvrtej, ale už ste mohli mať, mali ste lepší výber stravy. Uh -huh. Ej už kategóriu stravy. A najvyššia kategória bola, že tí chlapci ani nevideli, čo je to vojna, celý čas chodili v teplákoch, trénovali od rána do večera a, a to bolo ich zamestnanie. No pri týchto pretekoch v, technike trhu som, ak som letel do trepu, tak som zranil menisku, zrozletel sa mi koleno a skončil. Končil som v nemocnici, v operácie kolena, vyoperovaný menisku, po poroku roku prepustený domov, zlojený. Po ďalšieho bola tak, taká rekonvalescencia, a ako také cvičenie, ale s tými nohami sa už veľa nedalo, no a v kulturistike, keď sa nie ten jednú nový, tak nefunguje nič. Takže potom som absolvoval posledné pretiky vlastne v roku 72 a v som skončil, definitívne. V uh -huh. tom 72. na akom mieste ste skončili, skúste mi povedať. Jež na prvom mieste, eh? len som nebol, nebol som na nebe, už to, už to nebolo ono. Ja Tieto te... titul tituly iba v 69, 70, 70, 72. Rozumiem. Ja som od vás počul poprvýkrát do svojho trenera v 79. roku. On o vás aj v tom 79. aj v tých roko nasledujúcich rozprával o obrovskom talente. Na internete alebo v tých starých ročenkách je možné dohľadať vaše fotografie. Tá proporčnosť aj v súčasnosti je obdivuhodná. Bola to genetika, po kom ste to mali? Po mamke, po ocovi? Nebola genetika, to sa nedá povedať, ale ja vám poviem, že ako sme my trénovali. Prečo? Prečo si myslím, že aj vtedy boli také, že nechcem povedať, že krajšie postavy, ale také proporčnejšie. Mali sme jednu metódu, veľmi jednoduchú. E, každé, ja mám 2-3 mesiaci sme si robili fotografie v rôznych základných pozách, jak na súťaži. Na tej fotografie sme si potom celú dokreslovali, že kde treba asfále pridať, kde treba ubrať, aby to bolo v rovnováhe, aby to bolo symetrické a podobne. A podľa toho sme si zostavovali tréningy. Že dajme tomu, ja viem, niekto mal výborné nohy, ale pri kolenách boli, boli moc úzke tie na tie kvadricepsy. Tak sme mu povedali, musíš robiť viacej hack and drapeov, to je ktorí ti sústredí, to, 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 ten rozvoj viacej do tej spodnej časti. Hej. Nikto ma poviem príklad, ja neviem, dlhší trup trošku, e, kratšie nohy, tak sme hovorili, neťahajte ma chrbát úplne zo spodu, lebo to bude komické. Nechajte iba v tej hornej časti, aby si sa zloštíhli. No, tam mm. takúto formou sa to robilo. Hej. Nikto, dajme ja, tomu, mal, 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 mal ušie plecia, tak sme mu hovorili, Netlať stále tlaky spoza hlavy, budeš prednú hlavu deltoidou, rob obnúho viacej upažovaní, bočných kladiek, aby si tie plecia trošku rozťahol do šírky, ten sval. Aby tá stredná hlava deltovú svalu viacej nabrala. No a takýmto spôsobom sa vlastne dostávala tá možná symetria, ktorá sa dala v tej dobe. Rozumiem. Ja keď chodím teraz do posilovny a vidím, akým spôsobom trénuje súčasná mládež, alebo povedzme, ako sa trénuje v súčasnosti tak chýbajú mi tam cviky, ktoré my sme bežne v začiatkoch robili a robievali. V podstate aj na základe toho, že tí naši tréneri sa učili od vás. A robili ste taký cvik napríklad dýchací pulover, používali ste to? Každý deň musel robiť pulover. Buď sa robil pulover s vysvetlenými pažami s jednou ručkou, taký klasický ako Steve Reeves robieval. Sme robili s pokrčenými pažami, tesne cez hlavu sa to preteslo a robili sme s takými váhami, že ja som to robil 65-70 kg. Preto mali vtedajší kulturisti, mali pomerne dobre rozvinutý rudný koš. Dneska, ve, dneska väčšina, e, keď dá hore ruky, tak zmizne v hej? Sú. A preto robia pozrie ako gorila a takéto srandy, kde stlače ten hrudník dole. Kde není vidieť, či máte rozvoj, alebo nemá. Vidíte iba svalový. Ale či je, či je ten konštrukčný, je ne nevidíte. Súhlasím. Proste nám bolo tvrdené, že dýchací pulover alebo pulover zväčšuje obvod hrudného koša, objem tak, hrudného koša, čiže vlastne zväčší sa hrudný kôž a potom už keď sa na to nalepí, aj keď malá svalová hmota, tak vyzerá to tak. tak presne, presne tak. Si zoberte, že keď som začal s čisto má 54 kg, niekde na internete môžete dohľadať fotografiu presne z leta 1966, také keď aké mám, bez som sme ich v zárade fotení, okay. úplne rovné ramená s bokmi a podobne. A keď sme chodili na také športové testy na fakultu ťažkej športu, tak niekedy v 1971 roku robili nám tam, robili nám tam testy, ako máme kapacitu plúc. Uh -huh. No a v podstate ja som vyčúkol 9 litrov, čo hovorí, že to nie je možné, lebo už hoda z toho válca striekala. A to bolo, to bolo spolu 9 litrov. Oni hovorili, že bežný športovec má tak 4,5 do 5, dievčatá majú tak 3,5 do 4, tie, tie najlepšie športovky. Každý deň minimálne 5-6 sérií dýchacieho Tak my sme to nerobili každý deň, ale si pamätám, že pri chrbte a pri hrudníku to muselo byť. Dokonca bola, bol tak, aj taký systém drepy kombinovať s pulloverom. To znamená, že... Prez, 20... de, tak, to bola super séria. Najlepšia super séria na svete. Tak, 20 drepov. Drep, drepy, pullover alebo premyslovačky do tlaku a s pulloverom. Tak, tak, no, tak, no, tak, tak. Takže v podstate ja som bol trénovaný podľa starej školy. Pán Plintovič, mám ešte otázku. Ako vyzeral život reprezentanta v tom čase? A ako reprezentant na Majstrovstvách sveta, zrejme ste mali nejakú podporu od zväzu alebo mal ste nejaké úľavy v práci. Ako to vyzeralo on? Mi. Nie, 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 nebola v práci žiadna úlova. Keď som išiel na Mr. Univerz do Belehradu, tak na rozhodnutie, e, v som už praxoval v tlačiarni, tak na rozhodnutie miestneho výboru ROA, revolučného odborového hnutia, som dostal zakúpenú cestovnú tašku. Mm. Aby som mal v tom ste dnes veci. Takže to bola podpora. Zväz nedával žiadnu. Strava v tení zo zväzlu ani žiadne také, takéto by som povedal, že prídavky neexistovali. Chodil som naďalej vždy každé ráno z bral som papier, zarobil som si peniaze a to som mal na stravu. No, my sme, keď sme vlastne prešli z, to, z tej lokomotívy do oddielu Bielek Bratislava, to boli v tak vlastne oni vytvorili, boli, na, vytvorili ťaujú jednotu v Lejkárne. A, a bol, to Milec z Bratislava. I na svojho času to bol najúspešnejší oddiel, pretože tam bol aj Vlado Miško z Dubnice ako majstra Slovenska, Ivan Uriček ako vo vysokej kategórii mužov, Jožo Štanda v najnižšej kategórii juniorov a ja som tam bol tiež. Čiže to zrovali také akože je najlepšie obsadenie. No a my sme vtedy vymysleli taký for, že sme zistili, že vlastne to sušené mlieko má strašne veľa proteínov, bielkovín, čo sa predávalo, to bolo laktíno a ešte nie takéto všetky názvy to malo. A pýtali sme sa nášho, nášho šéfa v Milexe, obchodného riaditeľa, že či by sme mohli dostávať za nejakú výhodnejšiu cenu, alebo nebolo to aj zadarmo, to sušené mlieko. A on hovoril, že hej, že oni vyrábajú takéto kvalitné mlieko, ale že to robia v Čalovej, v takej fabrike v Primretislave. A pridáva sa to vlastne do, do potravy pre telata, pre, pre mladé krabičky, aby mali kvalitné meso bez tuku. Tak sme sa pýtali, a je to nezávadné, že samozrejme, tak sme si vydobili, že sme každý dostávali mesačne jeden taký papierový pýtel, toho sušeného mlieka, bolo to asi 10 kg, a z toho sme si robili koktejl, že išlo do mixera, išlo, ja neviem, dve veľké pojemkové žufarní sušeného mlieka, dve vajíčka, štvrtkala tvárov, trošku nejakého, ja neviem, nejakého džemu, aby to malo nejakú chuť, a to sme pili denne 4-5 krát, takéto koktejly, politrové, a človek si vlastne uvedomil, že mesačne zjedol 10 kg sušeného mlieka a keďže to sušené mlieko malo okolo 65 bielkovín, tak to vlastne zodpovedalo podľa dnešných kritérií to bolo množstvo bielkovín, čo by sa mali prijať v proteínových kokteleoch. Mm -hmm. To nám fantasticky pomohlo vtedy. Mm -hmm. Takže to bol taký, taký začiatok neoficiálny proteínovej výroby na Slovensku. Veľkým hitom v tej dobe, keď som ja začínal s kulturistikou, boli sušené bielka. Vy ste sušené bielka nepoužívali? Nie, nebali sme ešte. Vtedy ešte nebolo. To bol to bol potom neskôršie. skoršie. Uh -huh. To mi pripomínalo, no, aké tie časy, keď som začínal s kulturistikou, ja nejakom 82. 83. roku. Bola sa to tuším Sintova, tý sušené bielka. Môže byť, ale ja si pamätám, že v 83. roku, to som mal necelých 18 rokov, sadol som na... No, to už 10 rokov netrenoval. Tak, tak, ja som sa odviezol do uh, veľkých popovic, myslím, že veľké popovice, dohodol som sa s odbytom, a vlastne kupoval som tam sušené bielka pre náš odiel, 100 kg, to bolo balené po 25 kg vo vreci a vo veľkom Ahoj. sme to doviezli potom k nám do Vranova a v posilovni v Činkárni sme to takou naberačkou naberali, to všetci sme boli poprašení a sme sa tešili, že vôbec niečo má tak, nejaké veľkoviny, takže sušené bielka alebo sušené mlieko, veľký rozdiel medzi tým v podstate nie je, čo sa... No, no, nie, nie, to bola v podstate, to, to bola tá doba, to bola taká doba, jak hovoríš, že zlato kopectva, hej, sa skúmalo, zisťovalo, bolo, bolo to také plné entuziasmu, badania, a tešenie sa, no, bo, bolo to dobrá doba, mi sa to páčilo veľmi vtedy. Ja som sa ešte zabudol opýtať na vaše silové výkony. Uh, ja si pamätám, že myslím, že až do konca 70 rokov a súčasťou aj súťaži mužov a juniorov boli silové disciplíny. My ako dorastenci sme ešte v roku 82-83 museli absolvovať tlak v ľahu na rovnej lavici, či to bol kraj alebo Česko Slovensko alebo hmm. Československo. A drepy tam boli tušili. My sme už drepy nemali, ale aký silný bol Boris Plintovič pre zrate? Ja aký silný, nebol som ako bol silný. Je pravda, že síce e, v sériách, to bolo bol série po 6 opakovaní bez presu zo 145 ale viac ako 165 som nezatlačil jednorazové a drepy neboli boli nejako dominancu, to bolo nejakých 170 kg maximum. Viem, že v powerliftingu som mal mŕtveho ťa 230 kg na Mastrovská Slovenska. Super. To si do dnes pamätám. Super. To, to super. bolo dobre. A viem, a viem, že ešte to mám poznať, že nemám odložený note z tej doby, lebo to bolo stále váženie, meranie a tréningy a podobne. Že keď som začal cvičiť, tak som mal hrudník 98 cm, a po tých 4 rokoch som mal 134. To je ten, to 4 hrudník a 74 pás, to preto ten hrudník vyzeral taký veľký vtedy. 70 stieda, 74 pás, tak viem, že nikdy sme nebali chlapci sme nikdy nebali nohavice, a sme si kupovali v parzivom obchode meter 20 m látky a každé 2 týždne sme si ušvili také jednoduché nohavice, ktoré sme za dva týždne medzi stiehnami zadrali. To, to ale to bolo to zanetenie vtedy a ja hovorím, že vtedy to bolo vtedy to bol ten šport dobrý. Hej. Vtedy, každý budal do toho všetko a potom mohol očakávať nejaké výsledky alebo to bral iba tak hlavou za dno, no a tak si zacvičil, no nieč, niečo, nejaký rozvoj bol, ale nebol, nebol, nebol nič uh -huh. Hovorili ste, že... Ja som ste... pamätal, že vtedy padlo, že vtedy v Belej rade, keď som skončil na to v meste, tak e, došiel za mňou vtedy Brad Vajder a hovoril, že dá mi ročné ako akože mi zaplatí pobyt v Amerike a že po ruku uvidíme, že ja mi ďaleko sa dostanem. No a ja som povedal, že nemôžem ísť do Ameriky, si pýval, prečo. No lebo doma mám mamu. No tak po mama pôjde s tebou. Som povedal, nepôjde, mamu nepustia, nevidel pochopiť. Uh -huh. Ja som bol ísť preto, lebo ostali rodičia, ostali v podstate na Slovensku. To bolo tak urobené na totality. Ja si na to pamätám, ako na tú, na tú príhodu, že vlastne vy ste dostal ponuku odísť do USA a po vás, ak si dobre pamätám, tak rovnakú ponuku dostal na prelome 80., -tých, 70., -tých, 80. -tých rokov. Možno si budete pamätať Jozef Veselý, doktor Jozef Veselý, to bol ťažko to Veľký, veľký chápisko. A hodli ste, že s kulturistikou ste prestali kvôli zraneniu v tom 72. roku. Alem. Pán Plintovič, nemali ste také nutkanie e, pôsobiť v, v asociácii vozovéze kulturistiky, povedzme, ako tréner, ako rozhodca? Nemal. Nemal. neviem nem, nem, prečo. Nemal som. Ja som potom, keď som už ako tú nohu, ako tak rozchodil, tak som zase začal robiť šport, ktorý bol úplne diametrálne odlišný od kulturistiky. Ja som s kamarátmi vlastne zakladal aikido na Slovensku. Uh -huh, to som nevedel. No, v Bratislave nás sa zišlo 5 chlapcov, z toho dvaja žudisti a nejako sme sa dostali nejaké literatúre z Ázie a začali sme si obkreslovať techniky a začali sme podľa toho trénovať a to bolo zase strava tzv. asketická, hej, azijská, nič. E, pri technikách e, vajky, nepoužíva sa žiadna sila, to je vyslovene pohybová záležitosť takže ja som z tých svojich 93, 94 kg, čo som mal na súťaže, až som razom vážil nejakých 75 kg. Hej, to išlo prudko dole. Mm -hmm. Potom som s tým ajkidom skončil, lebo bol veľký tlak e, z určitých orgánov československých to bol považované za, za, reakčný šport kvôli filozofii zen buddhizmu. Zen buddhizmus bol svojimi priateľmi. vedenie. No a dal som sa dokopy s kamarátom, vtedy začala, začal byť populárne súťaže tzv. železný muž, dneska triatlon. A prvé preteky boli na Slovensku, tu nak, tam sme sa prihlásili, že počúvaj, že však vydržíme, nie, tam bolo 2 km plávania, 200 km jazda na bicykli a 20 km behu. No a mňa vlastne naučil bytygovať, už dnes nebol Ivanoviček, on bol bývalý cyklista, šilo, a začína vlastne ako cyklista v Líne, tam kde sa gan. A, a bol som na týchto pretiekoch a keď som to vlastne skončil, tak to bol začiatok zase mojej úlozokách amatérskej cyklistickej kariéry, ja som potom tak súťažne chodíval, po súťažne ako cyklista. Vyšiel rok 89, prišli radikálne zmeny. Viem, že aktuálne prevádzkujete fitness centrum, ako ste sa k tomu dostali, Prezrate mi. E, ja som po, po tej revolúcii v 89. som si založil takéže vydavateľstvo, keďže som bol typograf, som bol v poligrafii, tak som tam mal plno kontaktov, tak som si založil vydavateľstvo, robili sme nejaké licencie, časopisy ako je ten magazín nemecký, z nemeckého originálu, alebo, ja neviem, hudobný časopis v Európe 7, robil Popcorn, veľmi známy, ešte dnes myslím, že ešte beží. Takto sme vydávali, tu na chceme vydavateľstvo, veľmi dobre to išlo, zarobili sa slušné peniaze a keď som si povedal, no, urobím si to, čo som vždy chcel mať, jedno perfektné fitko. Jedno činkare, keď sa tvoje činkare. Takže som v 92. roku zaužil toto fitness centrum v na Dunajskej. Tento rok by je 32 rokov v lete, funguje to dodnes. A je to taká klasická v v činkáreň podľa toho klasického vzoru, že dostatok železa, ľudia nebognite, zdravie je prvoradé, myslíte na to, že jedného dňa budete starší, nechcete dopadnúť ako Ronny Coleman, a kopy z ľudí okolo neho, že budete chromí, bezvládni, cvičenie, táto tá, kulturistika, fitness má zlepšovať kvalitu života, nie zhoršovať. V tomto roku budete mať 74 rokov, 73? 73. 73. Ako sa cítite? prezrate mi. Ako ste na tom zdravotne? E ešte také dva roky dozadu to bolo úplne všetko super, ale teraz sa ozývajú také, že pomačky vydraté klby, ramené mám problém s ramenom manžetov, aj sa to darí, darí sa to nejako s e, takou liečbou, by som povedal, e, rehabilitačnou sa to dá, dáva do poriadku. To koleno je v poriadku, čo mi vyoperovali dva menisky, ale nemôžem robiť žiadne ťažké drepy, ale vlastne som začal bicyklovať tak jazdiť môžem, aj som sa zúčastnil majstrovstvom sveta v tej cyklistike veteránov, ktoré ako sú my San Giovane. Takže tá nová poslúka pri tom bicykli, tam je to predsa len klzavý pohyb, je to úplne naše zaťaženie. Chrbticu mám v poriadku. Ja som relatívne dobre, zdravý. Výborne, takže ja zaklopem. Verím, že takto dobre sa budete cítiť aj ďalších 10, 15, možno 20 rokov. No, stačilo by mi aj 10. <laughs> tak Dajme tomu, že 10. Máte, pán Plintovič, ešte e, možnosť sledovať aktuálnu kulturistiku? A keď sledujete aktuálnu kulturistiku, kto vás, povedzme, zo slovenských borcov alebo z tých svetových aktuálne uslovil? Priznal sa, že posledné roky už, už moc nie. E, Zarejestrujem niečo, keď sa niečo deje. Viem, že je fantastický, fantastické množstvo ľudí, veľmi veľké úspechy získava na medzinárodnom poli aj u mužov, aj u žien. Teším sa z toho, mám úplnú radosť, lebo vtedy, keď sme my začínali, tak to bolo strašne zaznávané a dokonca si niektoré športy s nás miali. A dnes, keď si uvedomíte, tak tie princípy z tej kulturistiky a z toho, z toho silového tréningu vlastne dneska využívajú všetky športy, nielen atleti, ale aj ja strelci. Ehm, Pamätáte si napríklad na takúto peknú pikošku, tam môžete dať svojho času bol trénerom hokejistov Slovaná docent v Horsky. To bola taká známa postava. A on raz prišiel do čikárne na Belehradsku, kde som sem sa chodil a pozerať na týchto chlapcov. Prišiel, že či by mohli chodiť hokejisti Slovaná posilovať. Tak vtedy hovoril Ďurovišťa, vypasť, že božte, že samozrejme, a že keď by sme to nejiel, by to majíčke. Raz prišiel Horsky s týmito hokejistami, a ja hovoril, že keď, keď sú Kanaďania takí dobrí a sú preto dobrí, lebo posilujú v Činkaví, tam musíte aj vy. A viem, že po tréningu Joško Golovka povedal, počúvaj, také penáze som ešte nevidel, čo by som zobral za to, aby som drel ako kôň. Dneska, keď sa na to pozriete, všetky športy, cyklisti, viem, že keď sa robili cyklistiku, tak niektorí tréneri zakázali cyklistom čestným posilovať nohy. Dneska to je automaticky, vidíte, od Sangana počúť, všetci, všetci, všetci. To je súčasť normálneho, normálneho tréningového procesu. A súhlas. Tá, tá kulturistika dala to svojím spôsobom tomu základ, aj u nás. A viete, v Bratislave bol jeden tréner, hádzala reprezentácie, pán Gross, to bol veľmi známa postava reprezentáčneho trénera. Ja som sa si preto, lebo som svojho času asi rúhral hádzanou, on si stále robil srandu z toho cvičenia. Všetky ukazoval moje mame, že nafúkoval sa a robil si, robil si proste z toho. A pre mňa bolo naozaj úplne hovorím najväčším zadúčením, keď som sa vrátil z Belerado z Mestu Univerz a pán Gross došiel za mňou a mi hovorí, počúvaj Boris, nechcel by si robiť kondičného trénera mojim hráčom, tak ktorý som si uvedomil, že úplne, že to je totálny zlom v pohľade na kulturistiku. Absolutný tí, ktorí si s robili srandu, počas sa vlastne zistili, že to je normálna súťaž. Veľmi pekne vám ďakujem za váš čas. Ja pripomeniem, na telefónnej linke to. som mal Borisa Plintoviča. Boris Plintovič je kandidátom alebo už členom Siene slávy kulturistike a fitness na Slovensku. Pán Plintovič Trofej, tú špeciálnu, ktorú máme pripravenú pre členov Siene slávy. vám ho dozdá Ivan Pavlisko, to je človek, s ktorým sme kreovali tú Siene slávy, kulturistike a fitness. 15.6. v Trnave. Teším sa na naše osobné stretnutie. Prajem všetko dobré. Nech sa vám darí. Ďakujem pekne. Prajem všetkým športovcom, nielen kulturistom, pevné zdravie a radosť do života. Tak a to je všetko, priatelia. Ďakujem za váš čas, ďakujem za vašu pozornosť. Ja vám pripomeniem, všetky aktivity, ktoré vykonávame na portáli Islab.sk, môžeme vykonávať len vďaka našim partnerom. Tým hlavným partnerom už roky je pre nás spoločnosť Amix Nutrition. Prajem všetko dobré, do počutia.